Hymna Slovenskej republiky, tak ako to už tradične býva na finálových zápasoch o titul majstra Slovenskej republiky. A Kapuš je na mieste obrancu, lenže spravili domáci chybu a Krajzel, Babka mu nestíha a Krajzel dáva gólovú na oslabení 1-0. To bola prekrásna akcia, pravda po chybe bratislavskej obrany. To vždy, keď center prvého útoku má zazvolená Puk. Šanca Slovana, Kropáč vyrovnal. Toto bola nádherná strela. Ale s veľkými problémami sa Slovan udržiava v útočnom pásme. Babka. A dáva gól. A opäť to bola strela ťahom druhú stranu. Takisto aj šanca Pavlička. A gól, ktorý dáva Heco od modrej. No, to vyzerá to pre Zvolen veľmi zle. Ďalšia využitá presilová hra. Tá neprešla. Pištek, Hudec. Mrena. Šikovne sa zbavil proti hráča. Mrena! Dáva gól! Tak to bol veľký gól. Tak to je rozhodnuté týmto pádom. 4-1. Majstrovský titul. No ale pozor, ešte aby sa zbytočne tie oslavy nezvrhli do nejakých osobných potýčiek. Posledné sekundy už. Bolo by to zbytočné. Koniec tejto chvíli. Obrovská radosť bratislavského Slovana, ktorý sa po tretíkrát stáva majstrom Slovenskej republiky.